Naštartujeme motor. To nie je motor, to je stierač. Stále nevieš, kam nás strednú? Čo tak naša priemyslovka? Na technickom liceu ťa naučíme programovať. 3, 4, poď. Obsluhovať počítačové siete. Alebo aj napríklad účtovníctvo. Pozri, tuto je môj brat v Dubline. A tuto sú chlapci v Nemecku. Peru tak, naši študenti lietajú krížom krážom. A nielen po svete, ale aj po škole. Adam! Na technike a prevádzke dopravy ťa naučia, ako funguje motor. Budeš vedieť poskladať prevodovku a po maturite si môžeš kľudne otvoriť svoj vlastný autoservis. A hej, zatrubíš si na Felde. A tu sú naši elektrikári. Dobrých elektrikárov nie je nikdy dosť. Plus tí naši vedia ešte programovať Lego roboty, križovatky či mini počítače. Strojárstvo je náš alma mater. Tu sa naučíš obsluhovať a programovať CNC stroje, nadobudneš obrovskú prax a ako napríklad vidíme, čo si na papier nakreslíš, to my vieme dostať do hotovej podoby. Stále málo? Pfú, čo tak vlastná jedáleň, vlastná telocvičňa, autoškola, zváracký kurz, lyžiarsky, jazyková škola a mnoho iných. Tak neváhaj a pridaj sa k nám. A chceš byť aj ty po absolvovaní školy pripravený rovno do praxe.